Predstavím ti nový Crucis. Toto nie je on. Toto je nový Crucis E-Full 12 Pro. Vybavený top komponentami Fox a elektronickou radou SRAM. Tento bike poháňa úplne nový motor DJI Avinox s krútiacim momentom až 120 Nm a výkonom 1000 W. Bike je doplnený 800 Wh baterkou a taktiež dotykovým displejom. Nebojte sa rukavičkári, prepínať sa dá aj na riaditkách. Neuveriteľné na tomto bajku je rýchlosť jeho nabíjania. Z 0 na 75% za hodinu a pol. Taktiež určite máte skúsenosť, keď e-bike pri 25 km za hodinu vypne. Pri tomto sa to nestane. A zabudol som spomenúť, má to karbonový rám. Tak čau. A inak, na jar 26 v obchodoch Velocity. Už idem, čaute. Tam malo byť, že už naozaj idem, že?